Ak si fanúšik hokeja, tak musíš vedieť, kto teraz vládne slovenskému ľadu. Zostaň s nami a dozvieš sa príbeh šampiónov. Počas posledných sezón sa na vrchole stále objavuje jedno meno – HC Slovan Bratislava. So silným útokom a obranou tvrdou ako skala, Slovan je sila, s ktorou treba počítať. Získali už veľa titulov a vždy si nájdu cestu do play-off. Ich súpiska, plná domácich talentov a medzinárodných posíl. A nezabúdajme na ich vášnivých fanúšikov, ktorí premenia každý domáci zápas na skutočnú hokejovú party. Minulú sezónu Slovan bojoval tvrdo, dostal sa až do finále a dokázal, že sú stále tímom, ktorý treba poraziť. Ale hej, konkurencia je čoraz silnejšia, takže každý zás je bitka. Chceš vidieť špičkový hokej a nepretržitú akciu? Slovenská extraliga má všetko a Slovan Bratislava vedie útok.